Čaute ľudia. Takže dneska som si pre vás pripravil jednu z takých tém, ktoré si myslím, že patria takým menej rozpevovaným veciam, pretože si každý myslí, že v prípade zdravého životného štýlu a cvičenia to je v podstate o dvíhaní závažia, prísť do posilovne, odbuchať si tam niečo, odísť domov a budem mať výsledky. Lenže až úplne takto neplatí, pretože v poslednej dobe som svedkom toho, že mnohí ľudia prichádzajú do posilovne s tým zámerom, že chcú zlepšiť svoju fyzickú koncepciu postavy, a tie ich tréningy sú strašne chaotické, bezmyšlienkovité, proste skáču zo stroja na stroj, cvičia veľmi zle, netechnicky, dlhé presedy, prestoje, veľa rozprávania je tam počas tých cvikov. A toto sú všetko veci, ktoré výrazne ovplyvňujú výsledky v konečnej miere, na ktorých sa zakladá vaše rozhodnutie chodiť do posilovní. A to je hlavný negatívny dopad, prečo výsledky nemáte a ani mať nebudete. Treba si uvedomiť, že cvičenie je veda. Je to veda s telom, pretože nie každý vie cvičiť a nie každý vie s cvičením dosávať výsledky. A práve preto by som chcel apelovať práve týmto spôsobom na ľudí, ktorí sa možno v tomto videu nájdu, že v prípade, že chcete výsledky a proste neboli ste v tej posilovni, nechodíte tam často, máte len niečo nakúkané, odkúkané, ohláste sa trénerom, zaplaťte si toho trénera na zo pár tréningov, dajte si vypracovať stravu, tréningové plány jedno s druhým, pretože vo vašom prípade je to absolútna strata času. Absolútna strata času tráviť čas v posilovni takým spôsobom, akým ho trávite vy. Proste skákať zo stroja na stroj, dokonca ani série nerobíte, vy robíte ani nie cviky robíte, vy robíte len série. Jedna séria tam, dve série tu, jedna tam, tu, tam, toto, hento, tamto, hore, dole, hlava, nehlava, lítka, ramena, biceps, chrbát, brucho, bicykel, stepper, hore, dole, hlava, nehlava, proste žalostné, nefunkčné, bezvýsledkovité. Ďalšou vecou, ktorú by som chcel vlastne v tomto kratšom videu rozobrať, je v prípade, že chcete mať výsledky. Mnohí z vás, a či už moji klienti alebo bežní ľudia, sa ma pýtajú z pravidla otázku, kedy budem mať výsledky a keď budem robiť túto vec, budem mať výsledky. Keď budem s tebou spolupracovať toľko mesiacov alebo toľko týždňov, budem mať výsledky. A kedy budem mať z tohto osoch alebo podobné veci. Nezapodievajte sa otázkami typu, kedy budú výsledky, ale zapodievajte sa otázkou, čo som preto spravila, čo preto všetko robím a ako dlho to robím. Pretože práve tí ľudia, ktorí sa pýtajú práve tieto otázky typu, kedy budú výsledky z tohto a po mesiaci už uvidím nejakú zmenu, ten mesiac ani nevydržia. Proste je to zbytočné. A človek, ktorý chodí dvakrát do týždňa do posilovne a stravuje sa, aj keď má jedálniček, takým spôsobom, že keď mu to nevyhovuje, dá si obed, keď mu to nevyhovuje, tak si zje iba jablko, keď mu to nevyhovuje, tak si dá niečo iné miesto toho, tak to výsledky nebudú. Fitness, kulturistika je šport, ktorý je založený na tom, aby ste permanentne, dennodenne vkladali úsilie do toho vašej vízie, vášho sna alebo cieľa, ktorý chcete dosiahnuť, bez ohľadu na to, aké časové obdobie to bude trvať. Nikto z nás, ktorí tento šport robia nekonečne mnoho týždňov, mesiacov, hodín, strávili posilovni, ja som nikdy nerobil žiadnu vec, či už dietu alebo nejakú fázu mojej prípravy s pocitom, že koľko to bude trvať, aby som mal výsledky. Proste som to robil, obetoval som tomu čas a čakal som trpezlivo na výsledok, ale
Nezačal som to robiť s tým pocitom a o mesiac už budem vidieť niečo. A keď budem toto robiť, budem mať z toho výsledok. Táto cesta nikdy nebude viesť ani nevedie. Takže nezaoberajte sa bezmyselnými otázkami. Robte preto niečo, zdvihnite zadok, začnite cvičiť, začnite dobre jesť, hýbte sa a robte to pravidelne. Kto chce dosávať výsledky vo veľkej miere a vidieť zmeny v radikálne krátkych časových sledoch, je nutné, aby ste v tej posilovni strávili viac ako 2-krát do týždňa alebo 3-krát do týždňa. Je to proste staré rekreačný spôsob zábavy posilovni. Ak to berete smrteľne vážne a chcete sa niekam posunúť, je nutné, aby ste v posilovni trávili viac hodín a viac času, viackrát do týždňa. Bohužiaľ je to tak. Ani do práce, keď chodíte, proste nepracujete jeden deň alebo 2 dní v týždni a máte výplatu ako za 30 dní práce každý deň. Proste musíte z toho odmakať 5 dní do týždňa, 20 krát do mesiaca, niektorí aj cez víkendy. A vtedy príde želaný osoch z práce, ktorú ste tomu obetovali. Takisto to platí aj pri cvičení. Takže treba to brať disciplinovane, svedomite sa tomu postaviť zodpovedne a všetko má svoj čas a všetko má svoj čas k tomu, aby ste na tej výsledky trpezlivo dočkali sa ich vlastne, ale za istých predpokladov iba v prípade, že ak máte dobre postavený jedálniček, tréningový plán a podobné veci, pretože ako som na začiatku videa spomínal, ten chaotický spôsob cvičenia, ktorý vydávam každý deň v posilovni, je proste biedný. Biedný, je to proste smutné. A ja tam nie som o to veľakrát posilovni, aby som ľudí učil cvičiť, alebo čo majú cvičiť, keď vidím chybu. Som síce osobný tréner, ale som človek, ktorý to nerobí ako hobby, robí to ako prácu, zamestnanie. Tiež si želám byť za to zaplatený. Takže netreba to brať ako nejakú arogantnosť, alebo z môjho pohľadu nejakú sebeckosť, alebo neschopnosť rady, alebo nechceť radiť. Ani vy by ste zadarmo nepracovali v práci, ktorú robíte, len za pochvalu od šéfa, takže je to podobný princíp. V dnešnej dobe nájdete už mnoho skvelých informácií na internete, ktoré sa dajú charakterizovať ako základné údaje k tomu, aby ste sa niekam posúvali, ale určite nie základné natoľko, aby vám pomáhali z dlhodobého hľadiska. Proste treba tomu venovať časť, vzdelávať sa v tejto oblasti, aby ste boli sebestační z hľadiska športu ako takého a aj keď to robíte rekreačne, aby ste nejaké výsledky dosahli, pretože strava je alfa omega všetkého a nemôžete cvičiť veľa a jesť málo, alebo cvičiť veľa a cvičiť menej a jesť menej a tie výsledky proste neprídu. Musí tam byť dokonalá harmónia, či už ide o oddych, regeneráciu a podobne. Ešte jednu vec som chcel v krátkosti rozobrať a to je, myslím, že ak si spomeniem, áno, niekedy sa ma pýtajú hlavne ženy z toho hľadiska, pretože vy ženy ste také tie, ktoré sa väčšine boja toho pohľadu posilovní od iných ľudí a že všetci vás sledujeme a všetky oči máme na vás, lebo ste došli a ste tam nové, či už ste chudé, pribraté, hociaké blondíny, s okuliármi, bez okuliárov, s pehami, bez pehy a neviem čo. Nám je to uprdele, keď vám pravdu povedať, nie je úplne jedno, kto tam dojde cvičiť, či je pekná škaredá, keď cvičíš, tak cvičíš a keď necvičíš, tak necvičíš. A to platí aj pre vás, babi. Vy absolútne sa nemusíte báť toho, že dojdeš cvičiť do posilovne a teraz, či si začiatočník, nováčik alebo nie si, o tom som rozprával pred chvíľou, tak proste každý sme začínali a buď si k tomu nájdeš nejakého trénera na zo pár tréningov alebo na dlhšiu spoluprácu, alebo keď nie, tak skúšaš sama. Ale určite nie riešením práve tieto dnešné moderné videá na YouTube, tieto domáce 30-dňové challenge a podobné sprostosti, kde žena, ktorá chodí do fitka každý deň v týždni, trávi tam 3 hodiny denne, ona potom doma na videu
doma na videu sa nahrá, ako cvičí doma, z čoho má peknú postavu. Na to zabudnite. Žiadna žena, ktorá natáča tieto videá na YouTube, práve pre vás, baby, ktoré si myslíte, že z tohto budete mať formu, nemusíte chodiť do posilovne, na to zabudnite. A takto to nerobte. Je nutné chodiť do posilovne, keď chceš, aby tvoje telo vyzeralo lepšie, ako práve v tejto chvíli vyzerá. Domáce cvičenie nikdy nepodnieti telo k tomu, aby sa zmenilo, a je veľmi málo na to, aby sa zmenilo, a nikdy nespáliš ani také množstvo kalórií, aby sa tam niečo začalo meniť. Je nutné chodiť do posilovne. Nie z hľadiska váhy, ale z hľadiska cvičenia vo všeobecnosti. A samozrejme tiež rovnakým spôsobom cvičiť ako aj muži. Robiť si samozrejme silové cvičenia, drepy, leg press, predkopy, zákopy, sťahovanie kladiek na chrbát, príťahy v predklone, s jednoručkami, s tyčou, tlaky na ramená, proste základné cviky, ktoré robia bežne aj muži, aby ste si vybudovali pekný korzet a peknú stavbu tela aj ženy. Toto nie sú mužské cviky, toto sú cviky, ktoré sú zaužívané vo svete pre každé pohlavie, či už ide mužské alebo ženské, je to úplne irelevantné v tejto chvíli. Vám ide o to, aby ste zlepšili svoj súčasný vizuálny stav, a k tomu vám cvičenie doma prostredníctvom YouTube videí, ktoré tréningy trvajú 20 minút, absolútne nepomôžu. Takže tak. Tak sme si zhrnuli. Cvičiť bez odbornosti v posilovni je strata času. Neviete si radiť, obráťte sa na ľudí, ktorí v tom športe sa pohybujú, obráťte sa na nich s prosbou, pomocou, či už na dlhodobú alebo krátkodobú spoluprácu. Treba si uvedomiť, je to servis, je to služba, ako každá iná práca, taktiež stojí peniaze. Niekto má na viac tréningov mesačne, niekto má na menej, všetko sa dá prispôsobiť. Nie každý musí cvičiť s trénerom každý deň. Dá sa cvičiť s trénerom aj dvakrát do týždňa, dvakrát chodiť sama. Je to vecou dohody aj nejakého spôsobu cieľeného smerovania. Prebrali sme potom aj cvičenie vlastne doma, že to stojí za prd, a potom sme ešte rozoberali vlastne si niečo, ale si nepamätám. Takže toto bolo možno také krátke video z 22.3.2018 15. hodiny 58 minúty. A to bolo také moje vnútorné, čo som chcel dať zo seba von, pretože vydávam v dnešnej dobe proste strašne veľa zlého toho. Aj čo sa deje vo všeobecnosti vo svete, ale v posilovni to veľakrát nemá období, a ja osobne si myslím, že tréneri nie sú žrúti peňazí a vašich peňazí ťažko zarobených v práci. My sme tiež ľudia, ktorí sa snažia svoju prácu robiť na 100%, samozrejme nájdu sa medzi nami aj ľudia, ktorí nie sú trénermi, ale iba sa na nich hrajú. V konečnej miere je to už na uvážení vás osobne, koho si zvolíte, koho si vyberiete. Sympatie sú jedna vec, nikdy netreba človeka škatulkovať len na základe toho, ako pôsobí na vás, pretože mnohí ľudia mňa odsudzujú z hľadiska toho, ak pôsobím na ľudí nejakým s tým arogantným dojmom a podobne.